budeš mať Denis. Budete ďalej žiť, tak si to prajem. Bez teba aj tak neprežijem. Počuješ, neprežijem to bez teba. Prečo nemôžem ísť s tebou? Napísal som ti list. Nájdeš ho v knižnici. Otvor ho, keď začne strácať vieru v život. Vtedy ho otvor a prečítaj si ho. Poď. Poď, Milan. Ako to, že stále nemáte jeden druhého?